Prečo ste sa rozhodli podnikať? Myšlienku podnikať mi vnúkla moja mamina, nakoľko sme to brali ako výbornú víziu spojenia štúdia s prácou. Podnikanie, ako nám už aj z názvu vyplýva, nám umožňuje preniesť teóriu do praxe. To isté sa pokúšam robiť aj ja. Som typ človeka, ktorý miluje organizáciu, rád vedie tím a stále sa snaží zlepšovať. Preto si myslím, že práve podnikanie je pre mňa vhodnou príležitosťou a prácou do budúcnosti. Je možné podľa vás sklabiť štúdium a podnikanie? A čo by ste odkázali študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou? V prvom rade je naozaj veľmi dôležité rozmýšľať pri výbere školy. Už na začiatok si treba zvážiť, či sa chcete venovať plne iba štúdiu, alebo by ste radi popri štúdiu aj pracovali. Osobne si myslím, ak sa venujete napríklad medicíne alebo podobným fakultám, je veľmi ťažké popri tom pracovať, ale ak sa rozhodnete pre iný smer, kde aj škola vychádza v ústrety práve študentom, je to určite výborná voľba. Čo sa týka odkazu pre študentov, ktorí majú dobrú podnikateľskú myšlienku, rozhodne by som si predtým urobila najprv osobný prieskum, na základe ktorého výsledku by som sa rozhodla práve pre podnikanie. Dnešný trh je naozaj veľmi presýtený akýmikoľvek službami a práve malé zaváhanie vás môže obrať o váš sen. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Moje podnikateľské ambície sú ako každého začínajúceho podnikateľa stať sa rastou najlepšou. Sama ale viem, že si to vyžaduje naozaj tvrdú drinu a pracovať na všetkom úplne od začiatku. Preto si veľmi rada dávam ciele, ktoré sú reálne splniteľné v kratšom časovom období. Naším najbližším cieľom je zabezpečiť firemné auto s reklamným polepom, osloviť väčšie firmy, ale hlavne neklesnúť na kvalite, ktorú už doteraz ponúkame.